Netlačte zbytočne plné košíky v nákupných centrách. Nechajte si doviesť nákup priamo domov prostredníctvom nášho nového e-shopu www.chlebik.sk, kde nájdete širokú paletu potravín pre vašu domácnosť. Sme tu pre vás každý deň okrem nedele. Váš nákup vám donesieme až pred vaše dvere. Objednávajte ešte dnes na www.chlebik.sk. Bezpečná platba kartou, stravnými lístkami a hotovosťou pri nákupe na 30 eur dovoz zdarma. Aktuálne lokality rozvozu Bytča, Považská Bystrica, Púchov. Doručujeme od pondelka do soboty v čase od 8 do 20 hodiny. Nakupujte priamo z mobilu. Náš e-shop funguje z mobilu, tabletu, webu alebo notebooku. Neobmedzujte sa a nakupujte odkiaľkoľvek. Doručujeme pondelok až sobotu od 8 do 20 hodiny. V nedeľu je zatvorené. Telefónne číslo 0944 880 980.